Dnes vás pozývam na jazdu hybridným Aurisom, aby ste možno v priamom prenose videli, ako to auto funguje. Čiže hneď úvodná štatistika. Ja som naštartoval zatiaľ žiadny zvuk, pretože vonku je teplo. Dojazd máme 470 km, máme niečo nad polkou nádrže a prešli sme 431 km. Čiže to nám vychádza na nejakých 900 km, jedno natankovanie nádrže. Takto vyzerá po facelifte vylepšený Auris Hybrid. Máme tu navigáciu Touch & Go, priplatenú za 660 eur. Ako viete, iste ja tieto lesklé plochy nejak neobľubujem, ale sadol si sem môj syn, tínedžer a ten tak toto vyzerá ani nie kúlovo, oni majú na to ešte nejaký výraz epicky. To je teraz, že toto vyzerá epicky, takto to má byť v aute. Čo je druhá vec a čo sa mi páči, ten Auris je tak hutne, tak krásne spracovaný dnu, teda respektíve kvalitne. To auto je tuhé, ide mi z toho taký dobrý dojem a doslova sa tešíte, keď si do neho idete sadnúť. Čo sa týka obsluhy ako takej, je tu volič prevodového systému a táto páka sa mi páči. Je veľmi praktická. Podľa tohto nákresu môžete vidieť vlastne, ako funguje. Toto je vždy tlačidlo parking a keď sa chcem pohnúť, tak to robím takto jednoducho. Teraz idem na elektrickú energiu tým, že v tých baterkách niečo je. Je to full hybrid, to znamená, že vie chodiť aj v čisto elektrickom móde. Ten sa zapína tu. A keďže mám baterky nabité, tak tam pekne na displeji mi indikuje, že sa zapne, vypne. A na volante môžem prejsť do aktuálnej, to je novinka na tom 4,2 palcovom displeji, do aktuálnej spotreby. Čiže mi to vyhodnocuje každú tú jazdu. Vyrážam zatiaľ na elektrickú energiu, možno si ukážeme, ako s ňou narábať. Tu máme režim silnejšej rekuperácie. Je to poloha B na tej páčke. Teraz zase uvoľním, pretože nie vždy je výhodné s tou energiou narábať tak, že chcem rekuperovať silným brzdením. Niekedy treba tú hybnosť auta, ktorú máme, už využiť. Na spotrebu pozrieme potom, ja na displeji navolím ten tok energie, aby ste videli, kedy je zapnutý, pri akej rýchlosti elektromotor, kedy je spaľovací motor. Skúsime si naozaj takú reálnu prevádzku. Ešte k tomu režimu elektrického módu je písané, že na čisto EV mód môžete jazdiť do 50 km za hodinu. Ono to tesne pred 50-kou prepína už na spaľovací motor. Keby to bolo o 10 km viac, tak by mi to prišlo ako vhodnejšie. A napríklad teraz z obce ešte stále vychádzame na elektriku a teraz keď akcelerujem, tak už máme tam aj spaľovací motor. Keby som akceleroval veľmi silno, tak ťahá aj elektromotor, aj spaľovací motor. Ak vidím k hranici power a dokonca ju prekročím, tak sa mi ručička sfarbí na červeno. Ono to, že hybrid s benzínovým motorom, tu je 1.8, má mať zaujímavú spotrebu, vychádza vždy z dvoch rovín. Jednak je to hybridný systém a druhá vec, filozofia jazdy. Hybridný Auris môže fungovať ako taký indikátor stúpania a klesania, ktoré možno ani voľným okom nepostrehnete. Ja túto trasu poznám z bicykla. To znamená, že veľmi dobre viem, kedy tá cesta začína stúpať a kedy zase pozvolne klesá. A keď idem ako by na jedno stlačenie plynového pedálu, tak občas vidím, že sa tam objaví tá pomoc elektromotora práve vtedy, keď to aj teraz začne stúpať alebo sa nám trošku opre proti vietor. A zase naopak, odchytím plynový pedál teraz a okamžite sa vypne spaľovací motor a dobíjajú sa batérie. Prichádzam do obce a teraz je pre mňa výhodné tú nadobudnutú kinetickú energiu premeniť na elektrickú, dať ju do batérie. Teda zvýšenie rekuperujem, až kým neprídem k tej
50-kilometrovej rýchlosti v obci, dám tam D-čko, pretože už nemusím brzdiť. Ale sami máte možnosť vidieť na tých batériách, že som ich výraznejšie dobil. Ono fungujú tak, že sa veľmi rýchlo dobíjajú, ale zase aj veľmi rýchlo vyvíjajú. Čiže maximálne tak kilometer a pol v praxi prejdete na čisto elektrický mód. A toto je ten systém hybridu, že to, čo som na ceste prvej triedy mimo obce, tým, že viac do obce bol dole kopcom, čo som akoby nachytal do batérií pod zadné sedadlá, tak to môžem v obci zase využiť na ten presun. Ako dnes nejdu za nami žiadne autá, čiže 40-kou tu nikoho nezdržujeme. Ja som zvedavý, či toto stúpanie na výjazde z obce, nie, to už nezvládnu batérie. Už sa tam zapojí spaľovací motor. Je to automat. To auto v tejto hybridnej verzii je také, že dobre sa v ňom cítia tí ľudia, ktorí nechcú nič riešiť. Dám tam D-čko a idem, neobťažuje ma radenie, nič. Je to fakt také užívateľsky príjemné, ale vyžijú sa tu aj ľudia, ktorí chcú s tou technológiou narábať. Ďalšia vec, rád spomením navigáciu a moje skúsenosti s ňou, keď sme teraz v meste a stojím na križovatke bez toho, aby motor išiel. Tu vidíte uzavretú ulicu smerom na Tisovec. Oni ju včera večer ju otvorili, robili tu nový asfalt. To dopravné obmedzenie je tam ešte naznačené, ešte sa to neodkliklo, ale vidíte, aký je tam dobrý update. Môžete si pozrieť, kde je gymnázium, kde je židovská synagóga. Tá navigácia prepojená s Googlom funguje naozaj na úrovni. Sú tu ponúknuté typy obchodov, ktoré nájdete v Brezne. Aby mi to ostalo v tom elektrickom móde, tak musím využiť také ľahké zrýchlenie, lebo keby som, a teraz to predvediem, akceleroval silnejšie, tak hneď je deaktivovaný ten elektrický režim. Možno práve teraz pri presune mestom budete vidieť, ako to funguje, a máte možnosť vidieť presne, ktoré úseky idem na elektrickú energiu. Tu by som rád ukázal jednu vec, a to parkovanie s Aurisom. Ako náhle zaradím spiatočku, tak sa mi zapne zadná cúvacia kamera, ale aj zvuk, ktorý ja neviem, prečo tu je. Jednak obťažuje. Naznačuje mi, že cúvam pochopiteľne na elektrickú energiu, ale von je ticho. To znamená, že neupozorňujem ani chodcov na cúvanie, ale skôr som upozornený ja, ale nemám tu klasický cúvací senzor. Pozrite, približím sa k autu za mnou a ono mi to nehustne, to pípanie. Ono je stále rovnaké. To znamená, že ma neupozorňuje na prekážku. A teraz zaparkujeme. A môžeme v krátkosti vyhodnotiť jazdu. Čiže prešiel som 12,4 km a mám spotrebu 3,9 litra benzínu na 100 km. Čiže to je také ranné dochádzanie do práce. No toto je fáza, kedy prichádzam do cieľa svojej cesty. Spotreba 4,8 bolo v tom predbiehanie. Išli sme aj výrazne do kopca. Iba to len potvrdzuje, že medzi tých 4,5, 4,8 sa dá globálne chodiť pri tých všetkých typoch ciest. Verím, že na základe tejto jazdy ste aspoň trošku spoznali hybridný systém, ak ste sa s ním doposiaľ nestretli. Takto funguje v reálnych podmienkach, v reálnom aute. Prius, ktorého štvrtá generácia je na trhu, bol nositeľom tej myšlienky, ale Auris je takým uskutočniteľom. Toto už je v podstate hybridná technológia zabudovaná v bežnom aute, naozaj bežne použiteľná. A nie je potom divu, že už 50% všetkých
predaných Aurisov sú práve hybridné autá. Dčko a ide, mne obťažuje, má radenie, nič. Je to fakt také užívateľsky príjemné, ale vyžijú sa tu aj ľudia, ktorí chcú s tou technológiou narábať. Ďalšia vec, rád spomením navigáciu a moje skúsenosti s ňou, keď sme teraz v meste a stojím na križovatke bez toho, aby motor išiel. Tu vidíte uzavretú ulicu smerom na Tisovec. Oni ju včera večer otvorili, robili tu nový asfalt. To dopravné obmedzenie je tam ešte naznačené, ešte to neodkliklo, ale vidíte, aký je tam dobrý update. Môžete si pozrieť, kde je gymnázium, kde je židovská synagóga. Tá navigácia prepojená s Googlom funguje naozaj na úrovni. Sú tu ponúknuté typy obchodov, ktoré nájdete v Brezne. Aby mi to ostalo v tom elektrickom móde, tak musím využiť také ľahké zrýchlenie, lebo keby som, a teraz to predvediem, akceleroval silnejšie, tak hneď je deaktivovaný ten elektrický režim. Možno práve teraz pri presune mestom budete vidieť, ako to funguje, a máte možnosť vidieť presne, ktoré úseky idem na elektrickú energiu. Tu by som rád ukázal jednu vec, a to parkovanie s Aurisom. Ako náhle zaradím spiatočku, tak sa mi zapne zadná cúvacia kamera, ale aj zvuk, ktorý ja neviem, prečo tu je. Jednak obťažuje. Odchytím plynový pedál teraz a okamžite sa vypne spaľovací motor a dobíjajú sa batérie. Prichádzam do obce a teraz je pre mňa výhodné tú nadobudnutú kinetickú energiu premeniť na elektrickú, dať ju do batérie. Teda zvýšenie rekuperujem, až kým neprídem k tej 50-kilometrovej rýchlosti v obci. Dám tam Dčko, pretože už nemusím brzdiť. A sami máte možnosť vidieť na tých batériách, že som ich výraznejšie dobil. Ono fungujú tak, že sa veľmi rýchlo dobíjajú, ale zase aj veľmi rýchlo vyvíjajú. Čiže maximálne tak kilometer a pol v praxi prejdete na čisto elektrický mód. A toto je ten systém hybridu, že to, čo som na ceste prvej triedy mimo obce, tým, že viac do obce bol dole kopcom, čo som akoby nachytal do batérií pod zadné sedadlá, tak to môžem v obci zase využiť na ten presun. Ako dnes nejdu za nami žiadne autá, čiže 40-kou tu nikoho nezdržujeme. Ja som zvedavý, či toto stúpanie na výjazde z obce, nie, to už nezvládnu batérie. Už sa tam zapojí spaľovací motor. Je to automat. To auto v tejto hybridnej verzii je také, že dobre sa v ňom cítia tí ľudia, ktorí nechcú nič riešiť. Dám tam, ako funguje. Toto je vždy tlačidlo parking. A keď sa chcem pohnúť, tak to robím takto jednoducho. Teraz idem na elektrickú energiu tým, že v tých baterkách niečo je. Je to full hybrid, to znamená, že vie chodiť aj v čisto elektrickom móde. Ten sa zapína tu. A keďže mám baterky nabité, tak tam pekne na displeji mi indikuje, že sa zapne, vypne. A na volante môžem prejsť do aktuálnej, to je novinka na tom 4,2 palcovom displeji, do aktuálnej spotreby. Čiže mi to vyhodnocuje každú tú jazdu. Vyrážam zatiaľ na elektrickú energiu, možno si ukážeme, ako s ňou narábať. Tu máme režim silnejšej rekuperácie. Je to poloha B na tej páčke. Teraz zase uvoľním, pretože nie vždy je výhodné s tou energiou narábať tak, že chcem rekuperovať silným brzdením. Niekedy treba tú hybnosť auta, ktorú máme, už využiť. Na spotrebu pozrieme potom. Ja na displeji navolím ten tok energie, aby ste videli, kedy je zapnutý, pri akej rýchlosti elektromotor, kedy je spaľovací motor. Skúsime si naozaj takú reálnu prevádzku. Ešte k tomu režimu
elektrického módu je písané, že na čisto EV mód môžete jazdiť do 50 km za hodinu. Ono to tesne pred 50... Dnes vás pozývam na jazdu hybridným Aurisom, aby ste možno v priamom prenose videli, ako to auto funguje. Čiže hneď úvodná štatistika. Ja som naštartoval zatiaľ žiadny zvuk, pretože vonku je teplo. Dojazd máme 470 km, máme niečo nad polkou nádrže a prešli sme 431 km. Čiže to nám vychádza na nejakých 900 km jedno natankovanie nádrže. Takto vyzerá po facelifte vylepšený Auris Hybrid. Máme tu navigáciu Touch & Go priplatenú za 660 eur. Ako viete, iste ja tieto lesklé plochy nejak neobľubujem, ale sadol si sem môj syn, tínedžer a ten Tak toto vyzerá ani nie kúlovo, oni majú na to ešte nejaký výraz epicky. To je teda, že toto vyzerá epicky, tak toto má byť v aute. Čo je druhá vec a čo sa mi páči, ten Auris je tak hutný, tak krásne spracovaný dnu, teda respektíve kvalitne. To auto je tuhé, ide mi z toho taký dobrý dojem a doslova sa tešíte, keď si do neho idete sadnúť. Čo sa týka obsluhy ako takej, je tu volič prevodového systému a táto páka sa mi páči. Je veľmi praktická. Podľa tohto nákresu môžete vidieť vlastne. Tiatkov prepína už na spaľovací motor. Keby to bolo o 10 km viac, tak by mi to prišlo ako vhodnejšie. A napríklad teraz z obce ešte stále vychádzame na elektriku a teraz keď akcelerujem, tak už máme tam aj spaľovací motor. Keby som akceleroval veľmi silno, tak ťahá aj elektromotor, aj spaľovací motor. Ak vidím k hranici power a dokonca ju prekročím, tak sa mi ručička sfarbí na červeno. Ono, to, že hybrid s benzínovým motorom, tu je 1.8, má mať zaujímavú spotrebu, vychádza vždy z dvoch rovín. Jednak je to hybridný systém a druhá vec, filozofia jazdy. Hybridný Auris môže fungovať ako taký indikátor stúpania a klesania, ktoré možno ani voľným okom nepostrehnete. Ja túto trasu poznám z bicykla. To znamená, že veľmi dobre viem, kedy tá cesta začína stúpať a kedy zase pozvolne klesá. A keď idem ako by na jedno stlačenie plynového pedálu, tak občas vidím, že sa tam objaví tá pomoc elektromotora práve vtedy, keď to aj teraz začne stúpať alebo sa nám trošku opre proti vietor a zase naopak.